3, 2, 1, go! Mohli si vám skoro dobehnúť na tej rovinke. Pavel. Ďakujem. Opa! Nie. Tak bicykle zbalené? Hej. Môžeme ísť. Čaute, my sa už teda vezieme s parťákom Janom do Hrabušíc, kde sa o chvíľu uskutoční MTB maratón Škoda Slovenský raj. Došli. Zúčastníme sa strednej trate s dĺžkou 54 km a prevýšením 1300 metrov. Tu už ideme na registráciu po balíček a štartovné číslo. Dostal som číslo 224. Aha, tento. 224. Po registrácii sme sa ešte pozreli na štart dlhej trate. Potom sme sa išli trošku rozjazdiť a hýbaj ho na štart. 3 dni pred pretekmi ma pri vystupovaní z auta seklo v krížoch. Môj štart bol teda do poslednej chvíle otázny. Nakoniec sa to ako tak napravilo a mohol som si v sobotu ísť zapretekať. V strednej polmaratónskej trate sa zúčastnilo takmer 200 pretekárov. Necháme to na DJ-a, Ondro, niečo tam pustí také, že 3, 2, 1, go! Tak pozrajte, ako mi to pôjde. Chvíľu po štarte sa to trošku zapchalo. Ako vidíte, mám zle nastavený sklon kamery, zistím to až neskôr. Snažím sa na týchto rovinatejších úsekoch trošku popredbiehať. Takto som si už konečne napravil kameru a už to bude vyzerať lepšie. Jana som teda docvakol a ideme chvíľu spolu. Rozgám si to za tebou. Napriek tomu chrbtu sa cítim celkom dobre a vravím si, idem trošku pridať.
Tu už prichádza i krátky, ale kritický blatistý zjazd. Myslím, že viacerí pretekári mali v tejto časti problémy. Opa. Dalo sa to prejsť aj rýchlejšie, ale čo už. Hlavne, že som si nikde neustlal. Dobehol som pretekárov z Bickelsonu, jeden z nich nasadil vyššie tempo, tak sa ho snažím dohnať. Po chvíli nás dobieha aj pretekár z Beat Me tímu, ktorý, ako sa dozvedám neskôr, spadol na začiatku. Chvíľu sa tu vezieme spolu po rovinkách, no neskôr v kopci však nastolil vyššie tempo a ušiel nám. Spamätal som sa až neskoro a už som ho nedobehol. Nemohli ste ma skoro dobehnúť na tej rovinke? No vieš, ale tam boli incidenty, som sa tam tiež prepadol kus. Pavel. Ďakujem. V zjazdoch si to až tak nepúšťam, nepoznám to a miesto mi to bolo celkom slizké, tak som šiel viac na istotu. V zjazde som trochu oddychol a prichádza ďalší kopec. Tu ma hneď na začiatku dobehli chalani, s ktorými som sa viezol predtým.
tempo majú také akurátne pre mňa, nesnažím sa ich predbiehať. Hoci tu v zjazde by som si to vedel predstaviť aj rýchlejšie, ale nechcem riskovať mimo vyjazdenú stopu. Pretekár podľa prízvuku z Košíc nám trochu v zjazde ušiel. Držím sa teda pretekára z ProBiker týmu. Tu nás dobehol ďalší pretekár, tuším z týmu MTB Stupák, a s ním sa zväziem v podstate až do cieľa. Tu v zjazde dobieham aj Košičana.
Ako, krč? Magnesku máš? Tak, nech ti to prejde rýchlo. Hej? Kurva, tam. To fakt? Hej. No pič. Nie. Nie. Teraz by to malo byť už viac dole kopcom až do cieľa. Na trase bolo množstvo peších turistov, ale všetci išli pekne krajom, takže to bolo v pohode, bez rizika kolízie. Dobehneme chlapcov. Ešte bude taký kopec, či už len dole? Teraz je taký maličký chodňak. Aha. A tam dole asi sú také dva maličké staničky, ale to je Hej, taký kamenový krát. áno. Prvýkrát, hej. Zjazd sa dal ísť tiež rýchlejšie, nevyberal som ideálnu stopu, ale nechcel som taktiež dostať defekt kúsok pred cieľom.
Striedame sa tu hlavne s e-bikermi, ktorí sú poväčšine pomalší v zjazdoch. Jebem na to tam je len bombička. Už ju hádam, nebude treba. Poď. Bol tu aj jeden srandista, e-biker. V nohách. Ide. A tu už prichádzame do cieľa. Jano bojuje o umiestnenie v posledných metroch. Ako je ten biely stan, je tam aj Salinka, takže to uvidíte, už je tam viacero cyklistov pripravených na štart, takže štartujeme, pozerám sa o 6 minút, štartujeme Škoda Family. Zistujem, že ma prišla podporiť aj rodinka. Som celkom prekvapený, lebo som ich nečakal. Čau, Júka. Lebo Ocinko išiel cez blato. No, skoro som to dal, ako som chcel, 2,5 hodiny. Podľa reakcií detí celkom sa tu zabavili. Potom sa pozerali, vravím, že čo ideme robiť? A že ideme pozrieť ocina. Vráť sa ty hore, tam ti všetko povypadovalo. Viem, bombičky som tam mal 2, tak kvôli tomu som nechcel už zastavovať z jazde. No, ale to je len tu na Pôjdem, hej, kilometra. len nech dojdu. Bol si aj s Maršalom na preteku. Hej. Na závole. Hej. Ja si dával to video. Áno. Cyklista. Ako to máš na YouTube? Kulturista. Kulturista? Hej. Čau, Moravčík. Filip. Čau. Filip, no ja som ti aj písal, ja som tam organizátor. Jasné, vlastne hej, pamätám. Písal to video, že nech zavesíš. Tam si tu, či s niekým ešte z Mikuláša? Pozývam teda na Smrčiansky záhul, ktorý sa uskutoční 1. augusta v krásnom prostredí západných Tatier. Rušín, áno.
Výsledný čas 2 hodiny a 37 minút stačil na 49. miesto spomedzi takmer 200 pretekárov. V kategórii 19 až 39 ročných som obsadil 18. miesto zo 60 zúčastnených. Za mňa teda vydarená akcia a pekný sobotný deň za nami. Vidíme sa, dúfam, pri ďalšom ročníku, ale už asi na dlhej trase. Čaute.